aj vy sa môžete takto posadiť v dome svätej Alžbety a zblízka obdivovať jeho krásu. Sú tu veci, ktoré ešte pred mesiacmi neboli. Dom je stále viac zrekonštruovaný. K tomu pridáme aj staré príbehy a veci, ktoré sa týkajú základných znalostí interiéru domu svätej Alžbety. Príďte na potulku 1. decembrový víkend, ak chcete vidieť interiér v piatok a sobotu. A v nedeľu vám zasa ukážeme toľko detailov na dome svätej Alžbety zvonku, že to zaberie takmer celú hodinu a k ním pútavé príbehy. Viac nájdete na www.potulka.sk, kde sú aj ďalšie témy potuliek na rok 2016.